príde muž trošku skôr domov, ako mal prísť aj o jeden deň, v noci o tretej a riadne opitý, vieš, príde do spálne a tam žena s úplne cudzým mužom, ale žena hneď prejde do protitoku, sa nehambíš, takýto ožratý prísť o tretej noci, sa nehambíš, to je kto vedľa teba, nezahováraj. 7. Dnes o 22.35 na Jojke.